Prepáčte, nechceme vás rušiť. Poďme preč, musím ešte niečo nakúpiť. Mami, bude trápne, keď teraz odídeš. Zuzi, poď si doplniť kofeín. Poď. Dobrý deň, pani učiteľka. Dobrý deň. Nech sa páči, ešte som z nej nepil. Daj si. Ďakujem. Ešte mám nejakú prácu. Ale nie, poďte sa sadnúť, vôbec nás nerušíte. Áno, to je super, že vás v mojom vlastnom fitku neruším. No práve sme si s pani učiteľkou, teda s Alicou, potýkali. Práve v momente, keď ste vošli. Vážne? No tak to gratulujem, teším sa z toho, naozaj to je. Vidím, že potrebuješ zlepšiť náladu. Ježiš, môžem ťa použiť. Aďo, ja naozaj neviem, ako mám stávať. Aďo, prosím ťa, mohol by si nám prísť pomôcť? S čím? No, so strojom. Zabudla som, ako si mi minule ukazoval, ako sa používa. Keď zabúdate, dámy, tak si musíte zapisovať. A keby si nám to ukázal ty a ja si ťa pritom nafotím? A nemusíte fotiť? Ja vám to ukážem. Aj teraz, aj na budúce, veď. Preto som tu, nie? Ospravedlňujte ma, dámy. No, ukážte. Ja naozaj nechcem vyzvedať, ale... Ak sa chcete pýtať na Aďa, tak pokojne môžete, ja s tým nemám žiaden problém. Vy sa poznáte dlho? Celé veky. A odkiaľ? Do života. Aha, teraz neviem, nemám sa pýtať? Nie, v pohode, sa pýtate. Ja iba chcem povedať, že my nemáme žiaden spoločný príbeh. Bol to najlepší kamarát môjho muža. Aha. Lebo je veľmi príjemný. A to je super. Becky, prosím ťa, chod na fidlovku. Potrebuješ si precvičiť sedenie, lebo sa stále hrbíš. Ale to môžem trénovať aj tu. Nie, lepšie je to na fidlopte. Choď. Povedal, že momentálne nemá žiaden vzťah. Tak to ja neviem. Ja do jeho života príliš nevidím. Aha. A aký podľa vás je ako človek? Taký, ako ho vidíte, je... Ochotný, zlatý, milý. Tak to som sa asi nemýlila. Dobre, priznám sa, zaujal ma. Všimla som si. Fakt? Je to vidno? každá žena o neho prejaví záujem. No a potom prečo žiadnu nemá? Neviem, to je záhada. Mm-hmm. Asi je príliš náročný. Aha. Ale vy určite viete, čo na ňo platí, nie? Ako na chlapa? Áno, čo ho zaujíma, aké témy má rád. Napríklad... Napríklad téma školy. Naozaj? Tak ale potom mám šťastie, že som učiteľka. No, áno, musíte ho zapojiť do nejakých školských aktivít a on bude nadšený. Tak ale to vyšlo?